samotnému Hradužaky jeho historii toho vieme strašne málo. Prvýkrát sa táto lokalita, kde samotný hrad spomína síce v 13. storočí, ale priamy doklad o Žakýle pochádza až zo zmienky z roku 1560, keď sa už spomína ako zaniknutý. Aj na základe predchádzajúcich archeologických prieskumov a zistení boli nájdené nálezy, ktoré datovali toto hradisko do 13. storočia a jeho zánik pravdepodobne v 15. storočí. Jeho poloha nachádza sa severne od Banskej Štiavnici, opravdepodobne ako strážny hrad, cesta prepájajúce Banskú Štiavnicu ako Banské mesto s Hronom a cestami ďalej na sever ku Kremnici alebo s samotným hronským cestami. Nachádza sa nad obcov Podhorie na vrchu Brk, nazývanom aj Brzový vrch alebo hrad. V podstate popoludne prechádzali tieto cesty, ktoré sú ešte doteraz dobre viditeľné v teréne a na lidarových snímkach a v budúcnosti budú tiež v našom záujme skúmané poriadnejšie. Tu vidíte zápas pustého hradu a samotný ten hrad Žakýl, že je prepojený aj na ďalšie oprvnenia v regióne, aj takto opticky. Samotný hrad Žakýl, ako vyzerá? Nachádza sa na takom predloženom hrebení, skladá sa v podstate z troch častí predsunutej pevnosti, pravdepodobné, samotného hradného vedra a väčšieho takého voľného predhradia, ktoré vidíte na tomto mieste. Na týchto fotografiách môžete vidieť, ako sa prejavujú jednotlivé tieto časti v teréne. Iba priehlbeninami naozaj tam nie sú viditeľné žiadne múry nad povrchom. Jedna z prvých aktivít po prieskum roku 2019 samotného hradu nasledoval prieskum podrobnejší v roku 2021 za účastie viacerých inštitúcií, po prípade zástupcov hradnej združení Hrebište Šášov. Počas tohto prieskumu sa nám podarilo nájsť viacero archeologických nálezov, ktoré potvrdzovali doterajšie poznatky o datovaní tohto hradu, ale stále sa nedoplňujú informácie, že ako vyzerá podrobnejšie tá zástava toho hradu, ako bola konštruovaná a tak ďalej. Preto sme pristúpili k tomu, že minulý rok, v roku 2022, bol realizovaný jednak samotný výskum, ale jemu predchádzali najprv spracovanie lidarových skenovania terénu, ktoré bolo podrobne vyhodnocované. To bolo prepojené už na zamerania a základné plány, ktoré sme už v minulosti mali. Tu môžete vidieť jednotlivé tie prepojenia týchto dvoch plností a následne sme vybrané miesta pomocou georadaru zamerania. Týmto georadarom je možné vytvoriť profily toho, čo sa nachádza v podzemí. Tu môžete vidieť priestor, ktorý bol ako plošným celým preskenovaný, ale väčšinu plochy hradiska sme realizovali tento prieskum formou rezov. Tu napríklad môžete vidieť rez číslo 8, ako to vyzerá. To je tento pás a v línii tohto rezu boli realizované aj sondy. Tu môžete vidieť vyhodnotenie snímok videa a doplnenie toho stavu do zástavu toho hradu a pravdepodobne mohlo vyzerať aspoň čo vidí. Tu sú umiestnené realizované sondy, tu potom na podrobnejšej snímke a nasledovala terénna časť. Nám počasie v tom novembri minulého roka vôbec neprijalo, ale tak nejako sme to už zvládli aj toto s prítomnými. S
sonda jedna, ktorá sa nachádzala po väčšej vzdialenosti v tomto frontovom náboji, ktorý neprinesla v podstate okrem stratigrafie uloženia vrstiev na hradisku žiadne ďalšie informácie, pochádzal s ním naozaj len jeden, dva typické črepy a hneď sa nám podarilo dosiahnuť podložiť. Ale aj táto informácia je pre nás dôležitá, lebo na základe nie sa dá lepšie vyhodnotiť tie zamerania do radaru a do budúcnej týdne lepšie vyhodnotiť, že čo sa nachádza. Zaujímavejšie bola sonda 2, nachádzajúca sa na styku hradby a predpokladanej budovy vnútorné zástavby hradu. Presne sa nám podarilo umiestniť, aj vďaka tomu podrobnému prieskumu, na styk hradby, ktorú môžete vidieť tu, a budovy stojacej na kamennej podmorovke, na ktorej sa potom ako v rámci tejto vnútornej zástavby nachádzala nejaká zrchová konštrukcia, nejakého dlhšieho kvôli. Dobre, teraz vám predstavím ďalšie rýchlosti, ďalšie výskumy, ktoré momentálne realizujem. Zvolenský zámok, Hrad Revište a Hrad Čavrať.